Prvou úlohou vašou na dnes veľmi jednoduchou bude vytvoriť, začíname ale veľmi zjemná, food chain. Takže potravový alebo potravinový reťazec. Za týmto povolaním ja vidím veľkú kreativitu. To je to, čo mi to povolanie ako keby ponúka. Takže sa snažím ako keby túto kreativitu preniesť aj potom do svojich hodín, aj do svojich krúžkov, aj vlastne do tých činností. Buď teda máme hada, ktorý je had jedovatý a má jedové zuby, alebo je to had, ktorý škrčí. Presne tak. Áno, constrictor sme si hovorili na poslednej hodine. Áno? A toto je škrtič. Dýchajú a tiež počujú. Snaží sa, aby sme vlastne boli takí zapojení, aby sme boli sústredí na tých hodinách a myslím si, že to aj veľmi vychádza. A má nás rada, je to cítiť od nej, že nás má rada, takže to je super. Ako ďalšie zvieratá sme mali, čo sme ešte Pre mňa ako pedagogičku je vždy absolútne najdôležitejšie vytvoriť ten vzťah s tým žiakom. Nedá sa to len ako keby vyslovene na tej hodine biológie alebo ktorejkoľvek inej, ale je to naozaj veľmi dôležité sa s tými žiakmi rozprávať a načúvať. Ja mám naozaj cez prestávky, cez nejaké voľné hodiny a podobne. Keby sme chceli začať každý ten jeden váš reťazec, tak začnem čím? Slnkom. Presne tak, áno? Mati tu ako keby nastavuje takú laťku toho, že to nie je iba o tej výučbe. Hlavne v tomto veku, ako tu máme teda gymnazistov od tých 14 až 19 rokov, tak toto tie decká presne potrebujú. Že sú prijatí takí, akí naozaj sú. A myslím si, že naša Miss Nati sa o to veľmi snaží a vie, aké je to podstatné. Do toho zamotáme takého úplne apex najhoršieho predátora, to bude kto? Človek, presne tak. Možno je to práve môjim pôsobením na súkromnej škole, že som ako keby vyhľadávala dobrovoľnícku činnosť a vyhľadávam stále dobrovoľnícku činnosť. Práca pre centra, prípadne ešte pre napríklad také vedecké okienka v osadách a podobne. Toto bolo pre mňa takým tým hnacím motorom, že ako priniesť tú biológiu ako keby mimo toho môjho pôsobiska. Takže toto bola ako keby jedna vec, ktorej som sa niekoľko rokov venovala, že ako priniesť tú biológiu, ako priniesť tie hady a slimaky, rôzne živočíky práve deťom, ktoré možno nemajú to privilégium študovať na nejaké takéto obdobné škole. Myslím si, že to je to, čo robí tou výnimočnou a že sa snaží adresovať aj témy, ktoré niektorí učitelia považujú za tabu, alebo aj také, že sa o nich boja rozprávať. Máme nejaké otázky, čo by sme si odparkovali do budúcej hodiny? Mňa by zaujímalo, že keby nie len že akože jeden druh, ale že keby vyhynul celý ten jeden ako keby rád. My sa všeobecne o vymieraní a teraz aktuálne 6. vymieraní druhov ešte budeme rozprávať. Ja som teda takého učiteľa, ako je Nati, ešte nestretla a okrem toho teda, že decka naučí biológiu svojím jedinečným štýlom, tak im odovzdá do života message, že môžu byť tým, kým sú, nemusia sa za to hanbiť a úspejú.